Dobrý deň, vítam vás u nás v cukrárni. Poďme si spoločne upiecť to zaujímavú a veľmi chutnú madlenkovú tortu s čokoládovým krémom a malinami. Poďme sa pustiť do prípravy madlenkového cesta. Vajíčka vymiešame s cukrom. Prilejeme vlážne roztopené maslo. Nesmie byť horúce, aby nezrazilo vajíčka. Teraz pridáme múku s kypriacim práškom do pečiva. Stačí lyžička. Vymiešame hladké cesto. Cestom naplníme cukrárske vrecko bez špičky. Cesto odložíme do chladničky, najlepšie do druhého dňa, aby sa s ním ľahšie pracovalo. Teraz sa pustíme do pečenia madleniek. Môžeme ich piecť v kovovej alebo v silikónovej forme. Ja tu mám pripravenú tú silikónovú. Nemusíme ju vymazávať vôbec, alebo ju len zľahka pretrieme pečiacim tukom. Ak máme kovové formičky, poriadne ich vymažeme maslom a vysypeme múkou. Naplníme ich pripraveným cestom približne do 2/3. Čím dlhšie máme cesto v chladničke, tým ľahšie sa nám s ním pracuje. Takto pripravené madlenky pečieme pri teplote 180 stupňov približne 15 až 20 minút. Z pripraveného cesta nám vzniknú približne 3 takéto dávky. Ja už som si ich všetky upiekla, nechala mierne vychladnúť a takto ľahko ich vyklopím z formy. Keď máme upečené všetky madlenky, môžeme sa pustiť do prípravy čokoládového krému. Čokoládu nalámanú na kúsky roztopíme vo vodnom kúpeli. Zatiaľ, čo sa nám čokoláda topí, vyšľaháme mascarpone spolu so smotanou na šľahanie do polotuha. Šľahať môžeme pokojne naraz. Krém môžeme osladiť aj práškovým cukrom. Ak chcete tortu menej sladkú, môžete ho pokojne vynechať. Krém máme vyšľahaný do polotuha, skontrolujeme čokoládu. Potrebujeme, aby bola úplne roztopená, nesmie byť však veľmi horúca. Keď máme čokoládu takto pekne roztopenú, prilejeme ju do krému celú naraz. Potom už len rýchlo zašľaháme. Krém ešte ručne premiešame, tak aby sme ho zotreli aj z okrajov misky. Hotovým krémom naplníme cukrárske vrecko bez špičky. Teraz, keď máme všetky komponenty hotové, pustíme sa do skladania samotnej torty. Najskôr si do formy nanesieme krém, tak aby sme tam vedeli prichytiť madlenky. Madlenky krajšou stranou von ukladáme do formy. Tú poslednú do formy dopasujeme tak, že ju rozrežeme. Krém nanesieme dovnútra. Tak, aby sme vyplnili všetky otvory medzi madlenkami. Madlenky vložíme aj na spodok formy. Krém takto rozotrieme až ku okrajom, aby sa dostal všade. Pridáme maliny, nimi nešetríme. A zatrieme ich krémom. Krém rozotrieme až ku okrajom. Zvyšné madlenky ozdobne uložíme na vrch torty.
Aby sa dala torta krájať, musíme ju nechať stuhnúť v chladničke do druhého dňa. Cez noc stuhnutú tortu veľmi ľahko uvoľníme z formy. Krém drží a preto ju vieme aj presunúť na servírovací podnos. Pred podávaním ešte posypeme práškovým cukrom a dozdobíme čerstvými malinami. Teraz nám zostáva sa už len pustiť do krájania. Najlepšie sa krája zúbkovaným nožom namočeným v horúcej vode. Opatrne presunieme na servírovací tanier a môžeme sa do torty pustiť. Prajem vám dobrú chuť. Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.